Dnes to bude úplne také špeciálne video, s ktorým som absolútne nečakala, že vôbec niekedy natočím. Všimajte si moju indickú bodku. Valentínov kanál Len Valo dosiahol už včera večer, to bolo 98 odoberateľov a dnes ráno tam už je 99, takže už čoskoro dosiahne 100 odoberateľov, takže ideme pre neho vyrábať YouTube plán! Takisto ako ho vyrobil pre mňa. A keďže ja nie som taká šikovná jak Valentín, tak nebudeme vyrábať YouTube button z dreva. Budem vyrábať YouTube button z niečoho, čom som aspoň trošku dobrá. A to je z... Použila som Fimo za 3,37 z Pantarej z tej také časti kreatív. Pre tých, čo to nepoznajú, tak je to polymerová modelovacia hmota, ktorá fakt smrdela ako, no neviem, nejaké kysnuté ponožky alebo čo. Keď som ju v obchode zbadala, hneď mi táto hmota padla do oka, hlavne kvôli veľkosti, pretože klasické Fimo sú o dosť menšom balení. Toto je nejaká light air verzia, ktorá môže schnúť 24 hodín len tak v priestore alebo 10 minút v mikrovlnke. A volá sa light air asi preto, že bola extrémne lahúčka, čo bol hlavný faktor, kvôli ktorému som si ju vybrala. Nechcela som použiť klasické Fimo ani inú modelovaciu hmotu, lebo som sa bála a nevedela som, či sa udrží na papieri vo fotorámiku. A tým, že táto hmota bola ako plastelinový polystyrén, tak som vedela, že aj keby spadne na zem, tak sa nerozbije. Ľudia, ja som... chcela vyrovnať, tak som to položila na drevo a že prejdem to valčekom, aby to bolo rovnejšie, že skúsim to znova. Ona sa mi to nalepilo na ten valček. No ako môžete vidieť, vyzeralo to ako 100-ročná sušená švestka. Tak som dúfala, že sa mi to podarí rôznymi brúsnymi papiermi aka šmírkelami vybrúsiť do hladka. Tu je pár satisfying zvukov. Pripravila som si suchý a vlhký obrúsok, aby som potom očistila od prachu a nechala som ho schnúť pár hodín, lebo to zlepkavel pri kontakte s vodou. Rozhodla som sa buton obrúsiť ešte hladším šmírkom a použila som ešte 600. Keď už začínal konečne vyzerať tak, že som s ním bola spokojná, prišiel na radu trojuholník, ktorý som si obkresala cez pôvodnú šablónku a asi najhorším, ale jediným orezávačom, ktorý som mala doma, som trojuholník začala vyrezávať. No a tak toto dopadlo. Spoliehala som sa, že tie nedostatky v strede zakrie farba. OK ľudia, dobre, pokračujeme do ďalšej fáze. Takto vyzerá teda ten YouTube button vyleštený. A budeme ho teda farbiť. Kúpila som striebornú akrylovú farbu, ale neviem ešte úplne, že či to chcem dať do striebornej farby, lebo rozmýšľala som nad medenou, že by som zmiešala túto striebornú farbu s červenou, žltou a tak s obyčajnými akrylovými farbami. Toto sú najviac basic farby z Lidlu, ktorými som malovala tie dva obrazy, čo som natáčala. No, malovala som tri obrazy, a to Salvadora, Vodopád a YouTuberov. Linky na tieto videá máte v popise. A uvidíme, čo to dá, ak to nebude dobrá medená farba, tak to bude strieborné. Uvidíme, skúsim. Ale nevyzerá to dobré. Strieborný button, alebo mám spraviť takýto. Ja ho dám strieborný. No a keď mi zaschla konečná vrstva striebornej, tak som potom ešte najhladším šmírklom obrúsila do hladka a nasadoval lak. Dala som 3 vrstvy laku, z toho každá schla minimálne 5 hodín. Kým nám lak schol, tak som si pripravila pozadie do fotorámika. Takže tu máte historicky prvý Adobe Illustrator tutoriál.
Takže otvorila som si Adobe Illustrator, zaklikla som si hneď prvý layout, čo je A4. Vytvorila som si 13x18 cm obdĺžnik, ktorý som zduplikovala. Odklikla som obrys obdĺžnika a nastavila som si ich do čiernej farby v hodnotách 100, 100, 100, 100. Čo je najčiernejšia čierna. Následne som si stiahla YouTube logo a taktiež som si vyhľadala obrázok YouTube frameu, ktorý som si print screenla, aby som ho použila ako šablónku. Zaklikla som si nástroj štvorca a obtiahla som YouTube frame, z ktorého som si vytvorila clipping mask, čím som si odstrihla nepotrebné časti, ktoré mi tam zavadzali. No a nasledovalo logo, ktoré som pretiahla do Illustratoru a ako vidíte, tak som ho pomocou Image Trace dala do vektoru, aby to nebolo po tlači rozmazané. Ak máte nejaké otázky ohľadom tejto časti, napíšte do komentára. Lebo nechce sa mi to vysvetľovať, bolo by to nadlho. Logo som dala do bielej farby, ako to je na našej šablónke. Ako vidíte, aj keď som sa priblížila k logu, tak to bolo stále ostré, čo je podstata vektorovej grafiky. No a teraz som logo zmenšovala a snažila sa ho prispôsobiť tej našej šablónke. Potom som klikla na nástroj písania, kde som napísala názov Valoho kanála. Teda len Valo. Nájsť font, ktorý sa podobal oficiálnemu, bolo trošku náročné, ale nakoniec som našla taký, s ktorým som bola spokojná. Ďalej som napísala spodný text Congratulations for surpassing 100 subscribers a zarovnala som ho ako ostatnej časti. Vymazala som si šablónku, pretože už som ju nepotrebovala a naše logo a texty som potiahla do obdĺžnika. Aby som si ich vycentrovala, tak som si z ľavého pravítka potiahla, neviem ako sa to volá, proste takú čiarku, podľa ktorej sa zarovnávajú veci. Ešte som pohľadala inší font, lebo nakoniec sa mi tento pozdával viac. Na Google som si ešte vyhľadala presnú farbu pozadia v originálnych YouTube-ových frameov, ktorú som vyskúšala a tak som si uložila pozadie aj v černej verzii a aj tejto originálnej šedej. Tu môžete vidieť, že na ľavej strane máme predošlý font a na pravej druhý, lebo som nevedela, ktorý sa mi páči viac, tak som si nechala vytlačiť oba. No a tu už ukladám klasický file, save as a dokument som nastavila do PDF-ka. A uložiť. Ako to vyzerá? Už po lesku, ako vidno tam nejaké neťahy štetcom, ale ja si myslím, že už je to v celkom to v dobrom stave a už by som to nevedela vylepšiť, takže tak sa to spravíme. Valo? Prišiel ten čas. Počkaj, poď sem. Musím to nejako položiť tak, aby to bolo v pohode pozadie. Sedni si. Páči sa. Ďakujem. To je nejaký obraz. Asi ešte to je. Ty si mi tiež spravila slajbuchom? Nie. To je nejaký obraz nás? Myslím, že to takisto ten rám, jak ten Vicky. Ale nie, je trochu iný. Oh. No. A to si ty robila? Áno. Jej, a to je z dreva tiež, či z čoho? Nie. Z čoho to je? To je nejaké Fimo? Áno. Fakt? Mhm. Wow, a to si robila u nás? Nie, doma. A ty prosím, fokuliš tej mome. I za každým, čo som tam išla, fakt? Tak som to niečo na tam robila. No, akože takto je zrejme Valentino, takto je zrejme môj. Neodhadla som vôbec tú veľkosť. Ale keď sa zblízky na to kúknem, aj ty to nemáš také dokonalé. Ale ja sa z toho hlavne úplne pamätám, že ty to máš úplne dokonalé. To sa nedá, keď to robíš, možno dá. To je v lepšom rozlišení. Jak je to možné? To vyzerá lepšie ten text. Vy ste prijatelia to tamnou pištolou? Nie. Pinkami? No. Hej? Ešte keď sme boli tu, tak som išla toto kúpiť a to už bol lockdown, ten obraz. Ja som sa priplatiť za to, že som si išla vyzdvihnúť. Jej, to. Hej, to bolo úplne jej, to víš, ak dlho som si toto všetko chystala a strašne dlho som to robila. Jej, ďakujem ti. Ale je to pekné, ale... A budeš ho potom dávať na YouTube? No hej. Tak dajte všetci odber. To asi nefunguje. To som mala možnosť zapnúť hneď, že? No ale toto, že on teraz vyzerá, že je strieborný. A strieborný je za 100 000. Ja viem, ale tam máš mini verziu. Ja som to chcela spraviť bronzové, ale mne nešla namiešať tá farba. Preto som hovorila, že už si nerobme tie YouTube batony, lebo ja už neviem z čoho a ani jak to mám nafarbiť. Však ale to, že ja ti vyrobím, neznamená, že aj ty mne musíš. Ale som rád, ďakujem. Dobre, ďakujem ľudia, že ste si zhliadli toto video. Dúfam, že
vás trošku pobavilo a možno vám to niečo aj dalo. A robte si YouTube batony navzájom. Bye!